záver chcem odkázať aj do Českej republiky v mene strany Demokrati, že nie všetci, ktorí sa venujeme otázkam spravodlivosti, bezpečnosti a zahraničnej politiky, sme ako Matúš Šutaj Eštok. Naopak, je to aj také ospravedlnenie, že takýmto spôsobom bola prekazená práca českej polície, ale aj slovenskej polície, ktorá pomáhala. A ukazuje to naozaj nezorientovanosť tohto pána, ktorý dočasne, opakujem dočasne, je ministrom vnútra. Po voľbách verím, že príde vláda, ktorá obnoví dobré vzťahy s Českou republikou a vzťahy, ktoré sú založené na dôvere, spolupráci a nie senzáciách a proruskej orientácii. Pánovi ministrovi sme doniesli tento krém po opalovaní ako symbolický dar od obyvateľov Gelnice alebo Prešova, celého východného Slovenska za tú mimoriadnu aktivitu, ktorým za posledné týždne venoval, a to konkrétne 3 statusy na Facebook. Nech je to symbolickým momentom absolútneho zlyhania vlády pri riešení problémov, ktoré nastali po veternej smršti na východnom Slovensku. Máme obavu, že Matúš Šutaj Eštok naozaj sa spálil a trošku mu, nechcem povedať úplne, že pripieklo hlavu, ale asi hej, lebo to, čo predviedol dnes na tlačovej konferencii, to bolo naozaj šialené. Obvinil českú políciu z toho, že manipuluje, obvinil šéfa Českej tajnej služby z toho, že konšpiruje a českého ministra vnútra z toho, že si robí predvolebnú kampaň. Správal sa s prepáčením ako naozaj úplne proruský troll, ktorý robí a koná na objednávku Roberta Fica, respektíve jeho pána v Moskve. Minister Šutaj Eštok je ako taký rozprávkový popletko, ako taký slon v porceláne. Čo siahne, na čo siahne, to pokazí. Rozbíja slovenskú políciu, rozbíja dôveryhodnosť občanov voči bezpečnostným zložkám. A teraz ponovom rozbíja dôveryhodnosť slovenských bezpečnostných zložiek aj v zahraničí. Pán Šutaj Eštok, je to hanba a veľké zlyhanie, čo predvádzate krok za krokom. Zbalte sa, poďte preč, pán Šutaj Eštok. Ušetríte Slovensko naozaj obrovskej medzinárodnej hanbe. A krém po opalovaní vám pribalíme. Putinové Rusko, ruská propaganda na Slovensku si jednoducho robí, čo chce. A nie, že len si robí, čo chce, ale majú tu hlavných hovorcov na čele s Robertom Ficom a jeho verným žiačikom Matúšom Šutajom Eštokom, ktorý namiesto toho, aby povedal celému slovenskému národu pravdu a povedal, že za tým vyhrážaním sa slovenským školám, kde žiaci a učitelia museli veľakrát byť v nebezpečenstve, veľakrát sa prerušilo vyučovanie, namiesto toho, aby povedal pravdu, ktorú sme sa dozvedeli vďaka českým bezpečnostným službám, vďaka českej polícii, že za tým je Ruská federácia, tak namiesto toho on si niekde leží vyvalený na pláži v Sardínii. Matúš Šutaj Eštok je verný žiak Roberta Fica, ktorý by tu najradšej privítal s blahom na Slovensku Putina, vyobímali by ho tu, vyboskávali. A Šutaj Eštok, ktorý sa tvári, že on je predseda strany Hlas, strany, ktorá je garancia toho, že budeme v Európskej únii, že budeme v NATO, že on by nikdy nerobil to, čo Fico, tak tu sú skutky, ktoré ukazujú jasne, že Šutaj Eštok je kópia Roberta Fica, ktorý verne slúži ruskej propagande. Matúš Šutaj Eštok a poverená prezidentka Maškarová policajného zboru včera prekazili inak úspešnú medzinárodnú akciu tým, že slovenská polícia odkomunikovala niečo, čo zjavne odkomunikovať ešte nemali, keďže boli dohodnutí podľa vyjadrení českej polície a prokurátora na tom, že nebudú komunikovať. Takto aj odprezentoval včera český minister vnútra, že teda neboli dohodnutí, že ešte budú niečo komunikovať. No ale slovenská polícia sa ponáhľala s odkomunikovaním výsledkov medzinárodnej akcie, ale s tým, že odkomunikovala len čiastkové výsledky. No a samozrejme môžeme sa pýtať, prečo to tak bolo. My sme sa pýtali aj včera, prečo to tak bolo a prečo zamlčali ten najdôležitejší fakt, že najpravdepodobnejšie za tým všetkým stalo financovanie z Ruska. Matúš Šutaj Eštok už dlhodobo aj so svojimi kolegami vo vláde vytvárajú prostredie, kedy ruská propaganda tu má naružia uslané na Slovensku. A toto je len ďalším dôkazom pokračovania v celej tejto ich ceste pomoci Ruskej federácii. No a samozrejme to, čo aj prezidentka Maškarová dnes povedala, že vyšetrovateľ dal súhlas, to je všetko síce v poriadku, že vyšetrovateľ môže informovať svojich nadriadených o výsledkoch, ale zjavne ten vyšetrovateľ sa nerozhodol sám o tom, aby informovali o čiastkových výsledkoch, tak ako
Potom bohužiaľ museli na to reagovať kolegovia z Českej republiky a tie reakcie boli z ich strany pomerne, by som povedal, nahnevané a oprávnene, keďže aj českí kolegovia sa vyjadrili, že to bola ich akcia a naši policajti sa k tomu pridružili. Prečo to tak odkomunikovali, to naozaj zostáva zatiaľ pre nás nezodpovedané a ani dnes po briefingu ministra spolu s poverenou prezidentkou Maškarovou sme sa nedozvedeli. Jediné, čo sme sa dozvedeli, dámy a pani, je, že Eurojust, alebo teda prokurátor, naozaj dal embargo na tento prípad a ak dal embargo, tak potom sa pýtam, prečo slovenská polícia včera o tom informovala. Ak je na niečo dané embargo, tak nemali o tom vôbec informovať. A to poprvé. A po druhé, sme sa vôbec nedozvedeli, prečo včera poverená prezidentka dala status na Facebook, kde sama priznala, že bolo chybou, že slovenská polícia komunikovala. No ale to bol jej názor, ktorý potom za 5 minút upravila a odišla s názorom niekoho iného, keďže ten status potom stiahla. A dnes, keď sa aj na to opýtali, tak povedala, že to bola len nejaká pracovná verzia. A prosím vás pekne, to vôbec tak nefunguje, lebo pracovná verzia sa na tlačový odbor, ktorý ho potom odkomunikuje na verejnosť, nedostane, takže sú to len bachorky a výhovorky a nedokázali dnes vysvetliť, prečo včera slovenská polícia to odkomunikovala tak, ako odkomunikovala a pokazila inak úspešnú medzinárodnú akciu českým kolegom. Namiesto toho, aby sa Matúš Šuta Eštok ospravedlnil českým kolegom, tak dnes na nich ukazuje opäť prstom a hovorí, že vlastne tam prebieha nejaký predvolebný boj a že je to ich chyba. Je to obrovská medzinárodná hanba. Nič iné.